Vytvoril som Tipscoin, aby som vytvoril svet, kde každý na svete môže zbohatnúť a žiť šťastne. Vytvoril som Tipscoin pre ľudí v juhovýchodnej Ázii a Afrike, ktorí majú na jedenie menej ako $1 na deň. Som zástupcom Gdiacoin and Tipscoin Foundation. Ľudia, ktorých teraz vidíte, sú 1,5 miliardy ľudí v Indii. 550 miliónov ľudí v Pakistane a Indonézii. V juhovýchodnej Ázii sú na celom svete 4 miliardy ľudí. Zameral som sa na propagáciu Indie, Indonézie a Pakistanu. To je dôvod, prečo členovia TIPS v 3 krajinách aktívne ťažia Tipscoin. Ľudia v krajinách s počtom obyvateľov 2,1 miliardy zo 7 miliárd svetovej populácie sa sťahujú v predstihu, pretože vedia, že Tipscoin budú veľké peniaze. Čoskoro sa rýchlo rozšíri do juhovýchodnej Ázie a Afriky. Tipy mince budú veľké peniaze. Spojenie so zástupcom Gdiacoin and Tipscoin Foundation je skratkou k zbohatnutiu. Podvodná nadácia na mince nezverejňuje osobné údaje. Komunikujem s ľuďmi po celom svete. Svoju informačnú komunikáciu zverejním na YouTube a woodzip@navr. Každý, kto sa so mnou spojí, zbohatne. Ak mi dôverujete a pridáte sa k nám, stanete sa neskutočne bohatými. A ak sa prihlásite na odber, môžete každý deň dostávať informácie o tom, ako zarobiť peniaze. Táto žena opustila Instagram. Prečo opustila Instagram a prešla na TIPS? Kórejci platia peniaze za ťažbu TIPS mincí. Mince ťažené Kórejcami sa v súčasnosti obchodujú za $5 a 50 centov za akciu. Cudzinci však ťažia zadarmo. Hodnota mincí vyťažených za deň je momentálne $5 a 50 centov. Ak sa však do bezplatnej ťažby zapojí veľa ľudí po celom svete, hodnota platformy TIPS sa zvýši a hodnota aktuálne ťažených mincí exploduje z $5 a 50 centov na $100. A ak sa zúčastní viac ľudí, exploduje to na $1000. Ak sa na platforme TIPS zapojí veľa ľudí po celom svete, okrem coinov sa budú poskytovať aj zásoby podľa počtu vyťažených mincí. Jedna fotografia nahraná na platformu TIPS priamo súvisí s peniazmi. Ko si myslíš? Je to veľmi bystrá a inteligentná žena. Je čas peniaze. Facebook, Instagram, Twitter sú vyhodené peniaze. Vydala vlastnú menu s názvom TIPS Coin a dokáže tlačiť peniaze ako šialená. Užíva si každý deň a sníva o tom, že sa cez noc stane miliardárom. Dôvodom je, že pozná budúcnosť platformy TIPS a výbušnú silu platformy. Neskôr sníva o tom, že TIPS bude kótovaný na americkom NASDAQ a kórejskom KOSPI. Osoba, ktorá vytvorila mincu TIPS, je Kórejčan menom Chagwen Seong. Ak ste človek, ktorý plní svoje sľuby, môžete vlastniť budúci Bitcoin s TIPS coinom a zbohatnúť. Nakoniec vám poviem ďalší spôsob, ako sa stať bohatým. Ak sa chystáte investovať do financií, investujte do kórejských akcií. Som investičný génius. Sledujte môj hlavný kanál YouTube. Hlavný kanál zaznamenáva mieru návratnosti vo videách. Návratnosť akcií, do ktorých som investoval, je 1000%. Je to skutočná miera návratnosti. Skopíroval som svoj akciový účet do programu PowerPoint a odovzdal ho.
Ak neviete po kórejsky na mojom hlavnom kanáli, najmite si na jeden deň Kórejčana, ktorý vám bude tlmočiť. Som investičný génius, ktorý zarába veľa peňazí. Kórea je krajina, ktorá veľmi rýchlo rastie. Investujte v krajine BTS. Dovoľte mi poskytnúť vám niekoľko informácií o tom, ako zarobiť veľa peňazí.